V roku 1695 Ľudovít XIV potichu nariadil, aby jedna mníška v malom kláštore nedaleko Fontainebleau dostávala štedrý kráľovský dôchodok na celý život. Nebolo poskytnuté žiadne vysvetlenie a okamžite sa objavili klebety. Niektorí šepkali, že je nemanželskou dcérou kráľa. Iní tvrdili niečo ešte škandaloznejšie, že je černoška, alebo dokonca tajné dieťa kráľovnej. To teda bola záhadná čierna mníška z Morais. A prečo ju francúzsky kráľ chránil? V umeleckej zbierke knižnice Saint-Geneviève, významnej knižnice nedaleko Pantéonu v centre Paríža, je vystavený jeden z najzaujímavejších obrazov, ktoré vznikli vo Francúzsku v 17. storočí. Zobrazuje černošku oblečenú ako mníšku. Obraz vytvoril neznámy umelec, pravdepodobne medzi rokmi 1695 a 1700. Tento obraz zobrazuje Luizu Máriu Teréziu, známu ako čierna mníška z Morais, a je pozoruhodný z viacerých dôvodov. V 17. storočí bolo veľmi nezvyčajné vôbec maľovať obyčajnú mníšku. A ešte výnimočnejšie je, že predmetom obrazu bola černoška. V čase, keď bolo vo Francúzsku veľmi málo černochov, nie je to ešte klauzúrnych mníšok. O to pozoruhodnejšie je, že samotný obraz zostal stáročia skrytý. Bol objavený až v roku 2014. Nájdený na povale, zreštaurovaný a nakoniec vystavený verejnosti. Nie je jasné, kedy sa čierna mníška z Moretu narodil. Niektoré štúdie naznačujú, že prišla na svet okolo roku 1664. Ale iné posúvajú jej dátum narodenia ešte ďalej do minulosti. Dokonca 50 rokov 17. storočia. Bohužiaľ, jej portrét v knižnici Saint-Geneviève jej situáciu nijako neobjasňuje. Nevieme presný dátum vzniku tohto portrétu, takže z neho nemôžeme určiť, kedy sa narodila. Okrem toho má časť hlavy zakrytú a nejde o zvlášť kvalitný portrét. Napriek tomu na ňom vyzerá, že má okolo 30-ky alebo možno koncom 20-ky. O ranom živote Louise Marie Thérèse nie je prakticky nič známe. Namiesto toho sa objavuje v historických záznamoch v 90. rokoch 17. storočia a na začiatku 18. storočia. Keď o nej začali písať viaceré významné francúzske osobnosti tej doby. Navyše vieme, že ju v benediktínskom kláštore Villechasson-Moret navštívilo mnoho veľmi významných aristokratov. Nachádzal sa v severocentrálnom Francúzsku, nedaleko zámku Fontainebleau, ktorý často využíval dvor kráľa Ľudovíta XIV., najmä na jeseň, počas poľovníckej sezóny. Tam bola známa ako čierna mníška z Moretu, kvôli svojej tmavej pokožke. Mauri a Maurky boli pojmy, ktoré sa v stredovekej a ranonovekej Európe bežne používali na označenie tmavokožých mužov a žien. Otázka znie, prečo sa čierna žena ocitla ako mníška v kláštore na severe Francúzska? A prečo o nej toľko aristokratov písalo, alebo ju navštevovalo? Odpoveď súvisela s francúzskym kráľom a kráľovnou. Otázka, kto boli rodičia Louise Marie Thérèse, je jediným skutočným dôvodom, prečo o nej dnes vieme. Súčasníci si všímali nezvyčajnú pozornosť, ktorú jej kráľovská rodina venovala, a často špekulovali, kto by mohla byť. Zaujímavé je, že podľa toho, ktorú teóriu sledujeme, sa hovorí, že bola buď nemanželskou dcérou francúzskeho kráľa, alebo jeho manželky, kráľovnej. Týmito boli kráľ Ľudovít XIV, najdlhšie vládnoci panovník v dejinách ľudstva, a jeho manželka Mária Terézia zo Španielska. Ľudovít nastúpil na trón v roku 1643, keď mal len 4,5 roka, a vládol až do roku 1715. Počas svojho dlhého života mal množstvo mileniek a splodil mnoho nemanželských detí. Prípad Márie Terézie, ako uvidíme, je zvláštnejší. Dcera španielského kráľa Filipa IV. V roku 1660 sa vydala za Ľudovíta v rámci mierovej dohody, ktorá ukončila dlhú vojnu medzi Francúzmi a Španielmi. Bola si dobre vedomá mnohých never svojho manžela. No bolo by oveľa šokujúcejšie, takmer nepredstaviteľné, keby vládnuca kráľovná alebo kráľovská manželka mala vlastné nemanželské deti. Na tomto pozadí sa príbeh čiernej mníšky z Moraj stáva ešte záhadnejším. Existujú 3 hlavné teórie týkajúce sa Louise Marie Thérèse a dôvodov, prečo jej kráľovská rodina a dvor venovali toľko pozornosti. Prvá tvrdí, že bola dcérou kráľa. Počas 17. storočia boli panovníci Európy obzvlášť známi svojimi mimomanželskými aférami. Karol II z Anglicka napríklad slávne nevedel, koľko má detí.
Rovnako ako on, mal mnoho rôznych mileniek, ani Ľudovít nebol výnimkou. Mal mnoho, naozaj mnoho mileniek. S niektorými z nich splodil nemanželské deti. A je určite možné, že mohol mať aj černošskú milenku. V polovici 17. storočia sa Francúzsko stalo koloniálnou veľmocou, ktorá sa zapojila do obchodu s otrokmi medzi západnou Afrikou a Karibikom. A hoci bolo vo Francúzsku začias Ľudovíta len málo černošiek, predsa len tam nejaké boli. Je možné, že Ľudovít splodil dcéru s černoškou na francúzskom dvore a potom ju poslal do kláštora, aby tam vyrastala. Neskôr za ňou z času na čas posielal dvoranov, aby ju navštívili a skontrolovali a zabezpečili jej rentu. V roku 1695, ak bol Ľudovít jej otcom, nemuselo to byť ojedinelé. Podrobnosti sú oveľa obmedzenejšie, ale zdá sa, že mohol byť otcom ďalšieho dieťaťa tmavej pleti menom Doroty. V archívoch tej doby je spomínaná na niekoľkých miestach, čo vyvoláva domnienky, že bola tajným dieťaťom kráľa. Ale dôkazy o jej existencii sú ešte slabšie. Kráľ Ľudovít XIV bol známy svojou zručnosťou v utajovaní. Skrýval všetko, čo považoval za nevhodné pre verejnosť. Či už išlo o štátne záležitosti, alebo hlboko osobné veci. Napríklad jeho diskrétny sobáš s Madame de Maintenon v roku 1683. Takže je pravdepodobné, že bol otcom. Druhá teória je tá, ktorú uprednostňuje mnoho historikov. Táto teória tvrdí, že čierna mníška z Morais bola v skutočnosti dcérou kráľovnej. V 17. storočí bolo bežné, že kráľovské rodiny si na svojich dvoroch ponechávali ľudí, ktorí boli považovaní za zvláštnosti. Medzi nich patrili trpazlíci a tiež ľudia z Afriky. Jedným z takýchto príkladov bol Nabo, čierny trpaslík, o ktorom sa hovorilo, že bol obyvateľom dvora. Teória tvrdí, že nedlho potom, čo jej manžel začal s neverou, kráľovna Mária Terézia nadviazala pomer s Nabom. To viedlo k narodeniu dieťaťa, ktoré muselo byť potajomky poslané do kláštora, aby sa predišlo kráľovskej hanbe. No táto teória má ešte jednu vrstvu. Dňa 16. novembra 1664 porodila kráľovna Mária Terézia zo Španielska svoje tretie dieťa, dcéru, ktorá bola oficiálne pomenovaná Mária Anna. Sotva o 6 týždňov neskôr bolo dieťa vyhlásené za mŕtve. Jej telo bolo verejne vystavené pred pohrebom v Saint-Denis. Zastancovia tejto teórie však trvajú na tom, že dieťa nikdy nezomrel. Tvrdia, že na utajenie ničivého tajomstva bolo použité náhradné telo alebo dokonca prázdna rakva. Princezna bola černoška. Alexandre Bonton, diskrétny prvý komorník kráľa, vraj potichu odviedol dieťa z dvora a poslal ju preč v prísnej tajnosti. Najprv do provincií, potom po reholných domoch, až nakoniec zmizla v benediktínskom kláštore Amori. Napriek tomu sú kritici tejto teórie jednoznační. Mária Terézia nemohla byť tou matkou, ktorá vyrastala na intenzívne zbožnom dvore. Bolo by nemysliteľné, aby mala dieťa s niekým iným ako s kráľom. Kráľovské pôrody boli verejnými udalosťami, ktoré pozorne sledovali dvorníci a zahraniční veľvyslanci, z ktorých nikto nikdy nehlásil narodenie čiernej princeznej. Keby sa také dieťa narodilo, správa by sa rozšírila po celej Európe. Namiesto toho niektorí historici poukazujú na pochmúrnu lekárskú realitu. Mária Anna sa narodila po brutálnom pôrode, predčasne a vážne chorá. Jej pokožka stmavla a mala fialový odtieň kvôli nedostatku kyslíka, čo sa neskôr zmenilo na klebetu. Meno čiernej mníšky Louise Marie Thérèse by určite naznačovalo, že bola dcérou kráľovnej. Ale na druhej strane Louis je ženský ekvivalent mena Ľudovít. Takže toto meno mohlo byť vybrané v prípade, že bola nemanželskou dcérou kráľa. A samotné meno automaticky neznamená, že Louis bola biologickým dieťaťom kráľa alebo kráľovnej. Namiesto toho mohla dostať mená kráľa aj kráľovnej, ak bola sirotou pod patronátom kráľovského páru. Aj toto je viac než pravdepodobné. Nebolo nezvyčajné, že sa koruna stala poručníkom dojčiat. Napríklad vo Francúzsku v 17. storočí boli stovky osirelých žien poslané do Novej Francúzie, dnešného Quebecu, v druhej polovici 17. storočia pod patronátom kráľa Ľudovíta XIV, aby pomohli osídliť francúzsku kolóniu. Tam milióny severoameričanov dnes pochádzajú z tzv. Dcér kráľov. Tretia teória o Louise Marie Thérèse je, že bola čiernym sirotou, ktoré jednoducho poskytli kráľovský patronát. To by vysvetľovalo, prečo jej kráľ v roku 1695 poskytol rentu a prečo boli dvorní šľachtici občas posielaní do Morais,
aby ju navštívili. Naše zdroje o Louise Marie Thérèse pochádzajú od viacerých významných francúzskych aristokratov a dvoranov počas vlády kráľa Ľudovíta XIV. Patrí medzi nich napríklad aj kráľová sesternica, vojvodkyňa z Montpensier, ktorá si počas svojej burlivej kariéry na dvore viedla rozsiahly denník. Tieto zdroje uvádzajú, že okrem vyplácania penzie jej kráľ často posielal ľudí do Moraes, aby sa informovali o čiernej mníške. Kráľovná bola v tom čase už dávno mŕtva. Zomrela predčasne v roku 1683 vo veku len 44 rokov. Tieto správy idú ešte ďalej a tvrdia, že Luisa bola pokrstená na dvore, než bola diskrétne premiestnená do kláštora, kde získala výnimočne dobré vzdelanie. Vieme to, pretože zachované listy ukazujú, že vedela ľahko čítať a písať. Nepochybne najlepší opis čiernej mníšky poskytol Ľudovít de Rouvois, vojvoda zo Saint-Simonu, významný dvoran a memoárista z konca 17. a 18. storočia. Tieto obrovské denníky sú považované za najlepší opis dvora kráľa Ľudovíta XIV. A Ľudovíta XV. Bohužiaľ, aj on si nebol istý pôvodom Louise Marie Thérèse, najslávnejšej obyvateľky kláštora. Uviedol: zdá sa, že v tomto kláštore je žena tmavej pleti. Maureská žena, ktorú tam veľmi mladú umiestnil Bonton, kráľov komorník. Dostávala tu najväčšiu starostlivosť a pozornosť, ale nikdy ju nikomu neukázali. Keď tam prišla zosnulá kráľovna alebo Madame de Maintenon, nevždy ju videli, ale vždy dohliadali na jej blaho. S ňou sa zaobchádzalo s väčšou ohľaduplnosťou ako s tými najvýznamnejšími ľuďmi. A sama si veľmi cenila starostlivosť, ktorá jej bola venovaná, a tajomstvo, ktorým bola obklopená. Hoci žila usporiadane, bolo ľahké vidieť, že so svojím postavením nie je príliš spokojná. Keď raz počula, ako monsignor loví v lese, zabudla sa natoľko, že zvolala: môj brat loví! Tvárilo sa, že je dcérou kráľa a kráľovnej, ale že bola ukrytá kvôli svojej farbe. Rozšírila sa správa, že kráľovna potratila. Mnohí ľudia tomuto príbehu veria. Ale či to bola pravda alebo nie, zostáva záhadou. Takže aj taká významná postava dvora ako Saint-Simon, ktorý mal prístup k množstvu ľudí oboznámených s osobnými záležitosťami kráľa a kráľovnej, nedokázal povedať s istotou. Aká bola skutočná situácia s čiernou mníškou z Moretu? Neskorší život Louisy Marie Terézie je takmer rovnako nejasný ako jej skorší život. Ako už bolo spomenuté, kráľovna bola na konci 17. storočia už dávno mŕtva. Ale Ľudovít XIV. Žil až do roku 1715. Potom už kráľovský dvor nemal veľa dôvodov udržiavať kontakt so záhadnou ženou v kláštore v More. O jej činoch od toho momentu prakticky nič nevieme. Neskôr to však nie je prekvapujúce, keďže mníšky žili súkromný, uzavretý život, väčšinou za kláštornými múrmi. To, čo sa dá vyvodiť, naznačuje navonok obyčajný život. Dni strávené v modlitbe, čítaní a bežnej práci v kláštore. Hoci výsady, ktoré si užívala, ju odlišovali a naznačovali väzby na kráľovský dvor, ktoré nikdy úplne nezanikli. Jeden dokument, ktorý napísala v apríli 1725, dosvedčuje, že aj po 60-ke žila v kláštore. Posledný zachovaný dokument, ktorý podpísala, je datovaný na 10. januára 1730. Špekuluje sa, že zomrela v roku 1732. Ale ani to sa nedá konkrétne potvrdiť. Je to však pravdepodobné, keďže v tom čase by mala okolo 70 rokov, čo je podľa štandardov začiatku 18. storočia vysoký vek. Téma čiernej mníšky z Moretu podnietila fantáziu v moderných časoch. Spisovatelia a historici špekulovali, či niektorá z teórií o jej pôvode bola správna. Francúzsky spisovateľ Pierre-Marie de Jol prišiel v roku 1978 so zložitou teóriou vo svojej knihe Nabo or le masque de fer. V tejto knihe sa Dijon snažil spojiť legendárny príbeh muža so železnou maskou, o ktorom písal Alexandre Dumas v 19. storočí, s príbehom čiernej mníšky z Moretu. Tvrdil, že muž so železnou maskou, záhadný väzeň z čias vlády Ľudovíta XIV., bol v skutočnosti Nabol, čierny trpaslík dvora, a že bol uväznený po tom, čo kráľ zistil, že kráľovna porodila čiernu mníšku z Moretu po afére s ním. Bol to síce dobrý príbeh, ale v podstate neexistuje žiadny dôkaz, ktorý by ho potvrdzoval. Rovnako ako teória Dihole sa nemá žiadnu historickú hodnotu. Zbudilo to však obnovený záujem o príbeh Louise Marie Thérèse. Jej príbeh a príbeh Naba sa objavili v televíznom seriáli Versailles, ktorý sa vyrábal v rokoch
2015 až 2018. V ňom vychádzali z teórie, že čierna mníška bola dcerou kráľovnej. Objavenie jej portrétu v roku 2014 tiež vyvolalo novú vlnu akademického záujmu o jej príbeh a za posledných 10 rokov o nej vyšlo množstvo odborných prác. Výstava s názvom The Moors of More sa konala v Musée Charles de Bruyère v Rémilmont v lete a na jeseň roku 2019. Príbeh čiernej mníšky z More nás fascinuje dodnes. Ale žiaľ, pravdepodobne sa nikdy s istotou nedozvieme, kto boli jej skutoční rodičia. Ďakujem vám všetkým, že ste si pozreli príbeh o čiernej mníške z Moretu. Dúfam, že vás zaujal. Kto si myslíte, že boli jej skutoční rodičia? Myslíte si, že to bola kráľovná? Myslíte si, že to bol kráľ? Myslíte si, že sa kvôli kráľovskej rodine stala sirotou? Dajte mi vedieť svoje názory dole v komentároch. Veľmi sa teším, že si ich prečítam. Ak chcete viac takýchto záhadných príbehov, dajte mi tiež vedieť dole v komentároch. A dúfam, že ste prihlásení na odber a máte zapnuté upozornenia, aby ste dostali všetky moje videá hneď, ako ich zverejním. Každopádne, to je odo mňa všetko, takže sa uvidíme v ďalšom zabudnutom živote. Ďakujem.